Do programu tohtoročného Martinského jarmoku zaradilo mesto Holíč pokračovanie úspešného podujatia z predošlých rokov, nazvaného Sladká sobota na zámku. V spolupráci s holíčskou organizáciou Únie žien usporiadalo už jeho štvrtý ročník. No, naša základná organizácia a okresná organizácia má 16 základných organizácií a všetky tieto základné organizácie vystavujú tieto zákusky a tiež spolupracujeme aj s jednotou dôchodcov. Je tu na okolo 5000 zákuskov. Primátor i prednostka okresného úradu Skalica ocenili v príhovoroch najmä úsilie a záujem organizátorov pripraviť pokračovanie tohto podujatia. Svoju vďaku vyjadrili tiež všetkým, ktorí svoje cukrovinky napiekli a prišli ich do Holíča ponúknuť. Priestory kultúrno-osvetového centra tak opäť voňali zákuskami, koláčikmi a ďalšími sladkými dobrotami. Šikovné gazdinky pod hlavičkou základných organizácií Únie žien a jednoty dôchodcov Skalického okresu prispeli svojou ponukou k obohateniu či spestreniu svetomartinského hodového stola. Klasické zákusky, punčový rez, ruský rez a tradičné hodové koláčky, ktoré sú plnené tvarohom, orechami a lekvárom. Rôzne zákusky od rôznych kuchárek. A zaujímavé sú takéto, že tie úlky, ale sú to teraz tučňáci. Z čoho to je? To je z orechov. Ako každý rok ponúkam tieto cupcakes, také troška modernejšia verzia, ako rezy, ktoré tuto moje kolegyne majú výborné. Tentokrát mám použité s čiernym pivom od mojho manžela, ktorý zase robí pivo. A tieto sú také viac jesenné, voňavé, s korením a s dýňou. Nevidela som tu, asi ani nikto tu nemá, je to marokánka, také suchší zákusok. Tradičná marlenka, karamelový rez a sankvíkový. Ale myslím si, že my máme také netradičné tú marokánku. Sú to trubičky a venčeky, potom tu máme rôzne rezy, ruské rezy, tie rohlíčky čokoládové, orechové, tie sú výborné. A máme veľmi veľa druhov, že každý si príde na svoje. Určite je sladká sobota a tá sa teda vyplatí dnes naplno. Sladkú sobotu na zámku pripravila holíčska mestská organizácia Únie žien nielen organizačne. Ponúkla tiež vlastné domáce cukrovinky a skrášila priestory ručnými prácami svojich členiek i výstavkou výrobkov ich priateliek z partnerského spolku žien z mestečka Hložany. Súbežne s týmto podujatím prebiehali v kultúrno-osvetovom centre dve aktivity. Mesto Holíč s finančnou podporou Trnavského samosprávneho kraja zorganizovalo Deň zdravia. Záujemcovia mohli absolvovať bezplatné vyšetrenie krvného tlaku, meranie hladiny cukru, trigliceridov a cholesterolu v krvi. Ďalšiu aktivitu pripravila Komisia zdravotníctva, sociálnych vecí a bytová pri mestskom zastupiteľstve. Z iniciatívy jej členky Marty Richterovej aj za účasti dobrovoľníkov zo skalickej organizácie Gimpel pomáha sa konal charitatívny bazár oblečenia. Výťažok z predaja bude venovaný ľuďom bez domova.